Futbalisti MFK Tatran Liptovský Mikuláš majú za sebou jesennú časť Fortuna ligy. Sezónu vlastne hodnotíme kladne. Nenachádzame sa na úplne tom poslednom mieste, ktorých si myslím veľa ľudí nás tam pred sezónou pasovalo. Mohli sme mať tých bodov aj viac, ale niektoré domáce zápasy sme nezvládli, či to bola doma Senica alebo Michalovce, kde sme tiež inkasovali v záverečných minútach, čo bola veľká škoda, ale zase sme prekvapili možno niektorých favoritov, s čím sme možno pred začiatkom sezóny s tými bodmi ani nerátali. A Liptáci tak zimujú v tabuľke na 10. mieste. Tak máme dvojtýždňové dovolenky, 4. nastupujeme do prípravy. Príprava bude zaujímavá, pretože bude trvať iba 5 týždňov. Máme celkom slušný program, kvalitné prípravné zápasy. Vyšperkované to je sústredenie v Turecku, kde sa stretneme s mužstvami európskeho rangu, či to je Karabach alebo Subotica. Takže ja sa na tieto zápasy teším sa na sústredenie, pretože pre chlapcov to bude trošku zmena. No a súťaž nám za chvíľočku bude klopať na dvere. Do jarnej časti sezóny vstúpia mikulášskí futbalisti so 16 bodmi. Pre televíziu Liptov, Milota Nahálková.